Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v nedeľu 7. apríla. Udalosti dnes vybral a komentoval Roman Pataj. Ja som Lucia Haverlík. Dnes o tom, že Pellegrini pôjde do paláca, Korčoka bude lákať stranícka politika a že keby Pellegrini mu zahraničie urobilo to, čo Korčokovi, slovenskí nacionalisti by zúrili, a tiež o tom, že budúcnosť hlasuje v Smere. Po účet bez poplatku nemusíte letieť do banky. Založíte si ho online a pribalíme vám k nemu bonus až do 150 eur. Za presun z inej banky, za platbu kartou, aj za využívanie Smart Služieb Plus. ČSOB Smart Účet si komfortne založíte a komfortne cestujete. ČSOB. Pre vás osobne. Peter Pellegrini sa v polovici júna stane novým prezidentom. Predstavitelia vládnej koalície jeho úspech prezentujú ako odobrenie svojej politiky. Majú pravdu. V úvodzovkách referendum o štvrtej vláde Roberta Fica potvrdilo, že väčšina voličov súhlasí, alebo jej aspoň neprekáža, s búraním demokracie, právneho štátu a nášho ukotvenia medzi demokratickými štátmi sveta. Tej istej väčšine neprekáža, že víťaz volieb klamal, tajil svoje pofidérne financovanie, svoj majetok a útočil na najnižšie pudy. Podobným nástrahám čelili aj Andrej Kiska a Zuzana Čaputová. Až do tretice Ivan Korčok narazil, hoci získal 1 234 787 hlasov, čo je len o trochu menej ako Kiska a viac ako dostala Čaputová. Stalo sa to vďaka mimoriadnej mobilizácii druhého tábora, ktorý potiahli antisystémoví voliči Štefana Harabina a proorbánovskí Maďari. Nevyhnutným dôsledkom Pellegriniho víťazstva bude, že Robertovi Ficovi nebude odteraz stáť takmer nič v ceste. Ako mu ju uvoľní nový prezident? Smer už oznámil, že teraz očakáva vymenovanie Pavla Gašpara za riadneho riaditeľa SIS. Zvolia si takého sudcu ústavného súdu, po ktorého príchode opadá z budovy súdu omietka, začnú sa výmeny na miestach veľvyslancov, ktoré by neprešli cez Zuzanu Čaputovú ani Ivana Korčoka, zmenia sa pomery v súdnej rade a tak ďalej. V ničom z toho nebude klásť Pellegrini odpor a od júna sa naplno prejaví, prečo potreboval mať Robert Fico vlastného prezidenta. Samozrejme, jeho odhodlanie výrazne posilní 1,4 milióna voličov, ktorí mu dali hlas. Fico zároveň nebude musieť brať ohľady na prezidentské voľby, preto sa môže pustiť do ovládnutia RTVS a ďalších mocenských zásahov. Existuje síce úvaha, že z Pellegriniho sa po čase stane čosi ako nový Michal Kováč, ale jeho pokus o osamostatnenie sa hanebne skončil po parlamentných voľbách. Spoliehať sa na to, že v sebe zrazu nájde stratenú hrdosť, nemá oporu v realite. Vzťah medzi Kováčom a Mečiarom bol navyše založený na inom základe, ako medzi Pellegrinim a Ficom. V druhom prípade je viac biznisový a prepletený spoločnou temnou minulosťou. Porazený kandidát dostal naozaj veľa hlasov. Problém teda nebol v tom, že by nedokázal mobilizovať, ale hlasov nebolo dosť na víťazstvo. Napriek tomu okamžite nasledujú úvahy, že by mal Korčok vstúpiť do straníckej politiky. Bude ho lákať, ale demokratická časť spoločnosti by si mala odpustiť chybu, že v ňom automaticky začne vidieť záchrancu. Korčok sa ako prezidentský kandidát osvedčil. Jeho postoje sú čitateľné a správne, jeho vystupovanie presvedčivé. Lenže nič z toho negarantuje prípadný úspech v stranickej politike. Presvedčili sa o tom iní prezidentskí kandidáti s veľkou podporou voličov, konkrétne Radoslav Procházka a Andrej Kiska. Nikto nemôže Korčokovi zakázať, aby sa nepokúsil prekonať ich, ale nie je dôvod upnúť sa k nemu ako k zázračnému riešeniu. Nie je to paradox volieb, ale nevyhnutnosť. Veľká časť Slovenska tu roky šíri konšpirácie o tom, ako smerovanie Slovenska pokútne ovplyvňuje Brusel, Washington či Soros. Rovnaká časť hlasno brojí za zachovanie našej suverenity tvárou v tvár v úvodzovkách diktátu z Bruselu. No a presne títo ľudia práve vyhrali voľby s pomocou zahraničia. Lenže je to zahraničie iné. Je to Putinovo Rusko a Orbánovo Maďarsko. Nie je na tom štipky prekvapenia. Ak niekto naozaj verí, že slobodný svet Slovensku stále ubližuje, musí sa zákonite prikloniť k svetu neslobody.
Putinov režim u nás už roky vedie úspešnú hybridnú vojnu. Ruská ambasáda je centrom šírenia konšpirácií, dezinformácií a informačnej vojny. Uplynulý týždeň priniesol nové odhalenia o tom, ako Rusi platili ďalšie európske médium, ktoré šírilo ich príbeh o tom, ako podpora Ukrajine zvyšuje riziko vojny u nás. Ide o Voice of Europe, sídliaci v Prahe, ktorý platil Putinov kmotor a adept na bábkového vládcu Ukrajiny Viktor Medvedčuk. Toto v úvodzovkách médium rado oslovovalo proruských slovenských politikov vrátane vládnych Erik Kaliňák, Martina Šimkovičová. Presne rovnaké tézy, ako šíri Voice of Europe a iné podobné kanály ruskej propagandy, zaznievali v kampani Petra Pellegriniho, ktorá stavila na strašenie vojnou a z Ivana Korčoka urobila vojnového štváča. A nie, nejde o náhodu. Ide o výsledok dlhoročného vplyvového pôsobenia Ruska u nás, ktoré má na Slovensku tú výhodu, že sa mu nedarí len medzi voličmi, ale veľmi ochotne mu podliehajú aj politici. Rusko je nepriateľská mocnosť, ktorá tu vedie vojnu. Maďarsko je však nominálne spojenecká krajina. Režim Viktora Orbána napriek tomu opakovane ovplyvňuje volebné výsledky na Slovensku spôsobom, ktorý sa dá označiť za nepriateľský. Pred parlamentnými voľbami tu bol z Budapešti robiť kampaň v prospech Roberta Fica, minister zahraničných vecí. Teraz sa do súboja s plným nasadením vrhli Orbánove médiá, ktoré počas moratória nezakryte, nevkusne a agresívne robili kampaň v prospech Petra Pellegriniho. Ich snaha bola úspešná, na juhu Slovenska jasne vyhral Orbánov spojenec. Keby akýkoľvek demokratický štát urobil toto v záujme víťazstva Ivana Korčoka, Fico, Dimeši, Danko a ďalší by mali denne tri tlačovky. O aké nepripustné zasahovanie do vnútorných záležitostí ide. Hranice ich suverenity sú však nakreslené len na západ od Slovenska. Južným a východným smerom je to celkom iný príbeh. S tým súvisí aj znepokojujúci jav. Kým kedysi maďarskí voliči a ich politici opakovane zachraňovali slovenskú demokraciu, postupne ich chodilo k urnám čoraz menej a teraz sa ich väčšina do veľkej miery pod vplyvom Orbánovej propagandy pridala na druhú stranu. Pritom vo víťaznej strane nemajú ani toľko citu, aby im boli vďační aspoň deň po voľbách. Pretože, ako povedala Denisa Saková, citujeme, prezidentské voľby jednoznačne potvrdili, že slovenský národ chce pokoj. O maďarskej menšine v citáte nie je ani zmienky. Strana Hlas pred voľbami ubezpečovala, že zvolenie Petra Pellegriniho jej neublíži. Erik Kaliňák prvý deň po voľbách pripustil, že Smer a Hlas by mohli ísť do ďalších volieb spolu. Síce povedal, že ide o momentálne vnuknutie, ale presne ním zadefinoval jednu z hlavných tém, ktorá určí podobu stranického systému, ako veľmi Smer ovládne Hlas. Veľmi pravdepodobne viac ako menej. Proti prežitiu Hlasu ako samostatnej strany hovorí pohľad na jej ľudí. Kto z nich má schopnosti a ochotu nepodať sa Robertovi Ficovi, byť mu rovnocenným partnerom a ešte si aj udržať lojálnosť straníkov v prípadných sporoch s ním? Vôbec nik. Počas záverečného predvolebného prejavu Petra Pellegriniho v Novom meste nad Váhom zo všetkých členov vedenia vystúpil len Matúš Šutaj-Eštok ako generálny tajomník strany. Ak má byť on Pellegriniho nástupcom, je to akoby Hlas priamo prevzal Robert Fico, Robert Kaliňák či Tibor Gašpar. Šutaj-Eštok je im bezvýhradne oddaný a urobí viac, ako im na očiach vidí. Alebo Denisa Saková, Richard Raši, Erik Tomáš. Veď je to smiešná predstava. Hlas je jednoducho ďalšia strana jedného muža, ktorá o ňo práve prišla, hoci je jasné, že mu bude z prezidentského paláca všemožne protežovať. Hlas si síce možno zachová formálnu nezávislosť, ale fakticky bude vysunutým pracoviskom Smeru. Po účet bez poplatku nemusíte letieť do banky. Založíte si ho online a pribalíme vám k nemu bonus až do 150 eur. Za presun z inej banky, za platbu kartou, aj za využívanie Smart Služieb Plus. ČSOB Smart Účet si komfortne založíte a komfortne cestujete. ČSOB. Pre vás osobne. A teraz ešte správy jednou vetou.
Štátna volebná komisia potvrdila Pellegriniho víťazstvo v prezidentských voľbách. Získal 53,12% hlasov, Ivan Korčok 46,87%. Volebná účasť bola druhá najvyššia v histórii, dosiahla 61,14%. Peter Pellegrini chce ako prvé po zvolení za prezidenta zorganizovať stretnutie troch najvyšších ústavných činiteľov a dohodnúť sa, ako budú spolupracovať, povedal v krátkom vopred nahratom rozhovore pre JOJ24. Slovenskí biskupi prajú Petrovi Pellegrinimu, aby naplnil, citujeme, očakávania, ktoré do vás vložili občania, nech je základom vašej práce služba pre iných, nie vlastné záujmy. Poďme podporovať naše spoločné hodnoty Európskej únie, odkázala predsedníčka Eurokomisie Ursula von der Leyenová Petrovi Pellegrinimu po jeho víťazstve. Z TV JOJ odchádza Jana Kresťanko-Dybáková, ktorá moderovala politické diskusné relácie. Tvrdí, že sa lúči v dobrom, no mala iný pohľad na dôležitosť politického spravodajstva a podobu vysielania pred prezidentskými voľbami. Progresívne Slovensko chce zvolať mimoriadny výbor pre životné prostredie pre let Filipa Kufu nad Malou Fatrou. Od štátneho tajomníka bude žiadať vysvetlenie a vyvodenie zodpovednosti. Podľa najnovšieho prieskumu Fokusu je Aliancia na 5%. Prvý Smer by získal 21,6%, druhé PS 20,1% a tretí Hlas 17,9%. Udalosti do dnešného newsfiltra vybrala a komentoval Roman Pataj. Do počutia zajtra.